Je to neuveriteľné, ale už je tretia adventná nedeľa. Tak ideš na to, Tadeáško. Tak a prajeme si dobrú chuť. Dobrú chuť. A teraz je to moje jedlo. Tak je to. Oliwkę. A podam. Jej, Taderku. A, teraz mi to wyrzuciło. A ja ci dam Janka Pęta. Dobrý deň, pozdravujeme zo Severného pólu. Ale nerobím si srandu. Pozdravujeme vás z metropóly Rakúska, z Viedne. Išli sme sa pozrieť vianočné trhy. No a tento rok sme si vybrali, že sa pôjdeme pozrieť na trhy v Schönbrunne. Že vraj toto sú tie trhy komornejšie, kde je menej ľudí. A ešte je aj týždeň, takže čo tu je cez víkend, to nikto netuší. Papa! Čau, uži si to. Ty vole. Ahojte, čau. No Macko tam je. A vy ste v darčeku. No, aké to je? Tadeáško, aké to je? Mňam, mňam. Miňa, miňa. Tak tuto musíš čakať, tuto to musíš spapať. Áno. No čo, aká je čokoláda? Z trhov vianočných. No, máme čokoládu z trhov a sme si dali na poli. Dali sme olívke do fľaše. Však? Je to dobré? Mňam. Ešte jeden punč. A Tadeáško má punč, áno. Tata nemá nič, lebo šoferuje. Ako keby Tadeáško mal alkoholový. Pozrite, je tata dole. Ahoj. Máme vyzvať na čo je tam. A tam dole je tata. Oranžovej bunde nám máva. Papa. A Olivka je prvýkrát na takom vysokom kolotočí. Ešte stúpame. Jej, ideme hore dole. Jej, už sme na najvyššom teraz. A už klesáme. A ideme dole. A ja nemám rád klesanie. Mám rád. A hojda, hojda. Hojda, hojda. Á, aké krásne za vami. No, to stromček. Máme rozvíľať. To je paráda. To je paráda. Už sa teším domov. Ale, ty si furt taký negativista.
Pa, pa. Wow. Povedz mi, čo si chcel natočiť, že je krásne. Napríklad ten stránok so slaninami je krásny. Tak to mám. Tak ho choď natočiť. Stánok so slaninami pre Šaninka. No čo táto? Čo si povedal, že čo zaujíma ľudí na trhoch? Podľa mňa jedlo. Takže im nemám točiť nejaké Ale toč, handmade výrobky, radšej jedlo. Kľudne toč aj handmade výrobky a tak ďalej, hej, ale mňa osobne viac zaujíma jedlo. Jej, tu je aj Kolumbo, mama. Kde je Kolombo? Aha, Kúpiš mi tu je aj Artur. Kúpiš mi malého. No. Aha, normálne vyrezované šišky. Mama, a tu je tvoj... A ty vieš, jak som ho pomenoval? Váš lišek je... Prasátko. No, zase tvoj bratranec. No. A zmrzliny, pozri. No. Bratranec, opravdu. No. Haha. Bože, vlam. Lebo je zima. No. Čokoládu v tvare dala. Co myslíš? Čím väčšia tma, tým viac ľudí prichádza. Ideme teraz okolo letiska vo Švechate a je taká hmla, že tuto je tá navigačná väža, tak to vyzerá jak v apokalyptickom filme. Tak priatelia, nebude to väža, to budú zrejme nejaké zvláštne svetlá na navigovanie lietadiel, no my nevieme. A vidíte, tu je tá navigačná väža, tak ona svieti na červeno. Včera bolo hoj a hoj na vianočných trhoch a dneska ostali oči preplač, lebo ideme k lekárovi. Ale nejdeme na kontrolu, ale na hospitalizáciu. My sme mali vlastne možno len za jeho život 1 alebo 2 roky, kedy sme neboli počas celého roka hospitalizovaní. Ináč sme vždy boli každý rok niekde hospitalizovaní. A už som si asi odvykla. Aj naposledy som bola s Olivkou na infekčnom, keď mala COVID. A sme tu. Na najhoršom mieste na svete. Naozaj? Poďme domov. Vždy sa ti tu snažili pomôcť. A pre mňa je to hrozné. Naozaj toto? A ja mám ten pocit. A psychicky? No to neviem, to asi nie, no. Takže mám pravdu, vidíte? No, máme za sebou vyšetrenie, však to Dáško. Zvládol si to, že? Primácie. Nemajú pre nás izbu, všetko je plné, musíme byť v jedálni. Však?
Ja dávno budem muset. No, Idem teda domů. áno, tak som zvedavá. Prídem, že kam nás dajú. Tak my už sme prijatí. Aktuálne sedíme v jedálni, lebo nemajú pre nás žiadne miesto. Ani izbu. No, ani izbu. A musíme čakať, kým niekoho prepustia. Tak, Tadeáško sa tu hrá. S magnetickými stavebnicami však. Ešte ukáž to moje Lego mini mesto. Áno, už postavil Lego mini mesto. Máme za sebou už aj vyšetrenie všetko. Teda príjmacie. Takéto mesto postavil Tadeáško. Parádne. Šikovný je, no. A tu máme takýto výhľad. Tak. No, Tadeáško postavil Gravitrax. S mamou. S mamou sme stávali spolu, že? A ukážeš? Ide. Dobre. No, tak už za nami prišiel táto. Doniesol nám papať. Lída, teraz ma ukazuješ. Áno. No povedz sa to, aké máš zatiaľ dojmy, čo som ti povedala. Tak také zmiešané. No. Povedz teda ty, divákom, že čo je. Tadeáško, aké to tu zatiaľ je? Dosť dobre. Áno, aj by si tu zostal, čo? Hej? Lebo tu majú hračky. No tak Tadeáško, predstav svoju stavbu. Svoje stavby. Áno, tak ideš na to. Najprv mali kadebotku. Obyčajný záchod. Ukáž, môžem sa pozrieť? Ukážem. Tak, to je kadebudka. Aj so stromom. Lebo je v kopci ukrytá. A. Máme môj legendárny luxusný dom. S divočiny. A Áno. toto je pod zemou a iba toto je nad zemou. A toto, čo vidíte, je kúpeľňa a WC pre rodičov. Na izbách je WC aj kúpeľňa, ale to je určené len pre deti, pre hospitalizované deti a my rodičia musíme chodiť tuto. No a večer medzi 19:30 až 20 hodinou si rodič takto zoberie svoju prenosnú posteľ, ktorú si rozloží a ktorú ráno o 6:00 opäť vráti do skladu. No ako vidíte, tak ja som dostala zlomenú posteľ, ale našťastie ma udržala. Samozrejme si treba obliecť prikryvku aj vankúš a toto zase ráno si všetko schovať do toho vreca a opäť to odniesť do skladu. Nuž a tu vidíte sklad, kde sú všetky tieto prenosné lôžka a takto si večer preto prídete, máte to označené menom dieťaťa a už si to znova dáte na izbu a ráno zase naspäť. No a tu na oddelení neurológie majú aj materskú školu, takúto. Stoly pre deti, hráčky, kuchynka aj pre bábätka majú miesto. Tak. Aké toto je teda Dáško? Pekné však. Takto koberec, aby si detičky mohli hrať. A tu je taký balkónik. My sa teraz nachádzame na 5. poschodí. Teraz sme síce na neurológii, ale pred niekoľkými rokmi bolo na 5. poschodí detské kardiocentrum. A teraz ukazujem Tadeáškovi, že presne v týchto dverách, kde je teraz denný stacionár, tak mal izbu, keď bol po operácii prvýkrát srdiečka. Viny ho ľahko zbadala. Teda zbadala jeho oči. Ale keď Wilbur oči zatvoril a zaspal, Viny si ho vôbec nevšimla. Keď budete ako rodina doma za vianočným stolom, spomeňte si na tých, ktorí nemajú také šťastie a tieto sviatky nemôžu byť doma. Tadeáško, to si to zvládol. No, prepustili ma. Tešíš sa? A ideme do hračkárstva. No, uvidíme.
či teraz hneď. Uvidíme, dobre? Dohodneme sa s tátom. Ja by som šiel teraz hneď. To mi je úplne jasné. A ty? A ako to tu hodnotíš? Tak 5, 10. 5 z 10? No, nejaké jedla mi nechutili. Jedlo bolo zle, že? Takže takých 8, Ale a čo 10, sestričky? Aké boli sestričky? Dobre. A aká bola pani učiteľka a pani vychovateľka? 8 z 10. Áno? Tak, nie, 9. 9? Jedlo je 1 bod. Práve vám strihám toto video, na ktoré sa pozeráte a uvedomila som si, že som vám vlastne nepovedala, prečo sme boli v nemocnici. Nechcem to hovoriť kvôli tomu, aby sme zbudzovali nejakú ľútosť, ale kvôli tomu, že si myslím, že je to veľmi dôležité, aby sme ako rodičia mali takéto predpoznanie, ktoré mne asi trošku chýbalo. Dôležité je povedať, že na tento problém, čo má Tadeáško, by sme asi neprišli, keby som jeden deň nespala spolu s ním. A vtedy som si všimla, že počas noci, počas zaspávania mal taký zvláštny stav, kedy bol v krči a mal otvorené oči a bolo to dosť nepríjemné. Ja som si dovtedy myslela, že epileptický záchvat vyzerá tak, že človeku ide pena z úst, trasie sa, pomočí sa, pohryzie si jazyk. Nož, ale už vtedy, keď som toto videla na Tadeáškovi, čo trvalo možno ani nie 10 sekúnd, tak mi v hlave začala blikať taká kontrolka, že toto nie je v poriadku a toto by som mala riešiť. A riešila som to aj napriek tomu, že mi okolie hovorilo, že proste preháňam, ale nedalo mi to. Keď sme boli na najbližšej kontrole na neurológii, kam chodívame skrz všetky diagnózy, čo Tadeáško má, tak je v sledovaní od narodenia aj neurologom. Ty nás poslal na spánkové EEG. No a vlastne na tomto spánkovom EEG, čo sme boli počas tejto hospitalizácie, tak zistili, že Tadeáško má epileptické výboje. A nehovorím to naozaj kvôli tomu, že sa chcem pochváliť zdravotným stavom alebo niečo, ale kvôli tomu, že epilepsia sa prejavuje rôznymi spôsobmi a keď nie je liečená, tak vie poškodiť aj mozgové bunky. A na Slovensku máme jedno občianske združenie Melibeli, ktoré vlastne robia osvetu skrz epilepsiu. A ja vám dole do popisu videa pridám link, v ktorom je video práve tohto občianskeho združenia, na ktorom sú zachytené rôzne epileptické záchvaty. Ja by som mnohé z nich ani za nejaký záchvat nepovažovala. A myslím, že ako rodičia by sme mali mať to povedomie, ani nie byť taký ako v strehu, mať nejaké vedomosti aj navyše, pretože naozaj ako nie je určite v poriadku sledovať dieťa úplne každú minútu, ale myslím, že je v poriadku byť obozretný a dávať si na to naozaj pozor. Takže máme novú diagnózu, ktorou je epilepsia a či sme na to náhodou. Arku. Horská drahá, autička, reťazkový kolotoč, loď. Vymenuj 3 časti bicykla. Reťaz, volant a kolesa. Nepočúvaj sa. Vymenuj 2 druhy nábytku v detskej izbe. Polička, stôl, posteľ. Dobre, môžeš sa... Z nemocnice sme naozaj išli do hračkárne a Tadeáško si tam vybral autičko Hot Wheels a ja som vybrala túto hru, ktorá sa volá 5 sekúnd a je naozaj super na postreh a veľmi sme sa pri nej zasmiali. A potom, čo sme sa spolu pekne zahrali, sme rozmýšľali, ako strávime sobotu. Najskôr sme si mysleli, že pôjdeme na hrad Červený kameň, ale nakoniec nás zavialo úplne niekde inde. A rozhodli sme sa tak po ceste. Išli sme do Modry a pozrieť sa, ako sa vyrába majolika v Modre. Už vyše 140 rokov sa v Modre vyrába keramika, majolika modra.
Kedysi štátny podnik, ktorý mal aj školu a dnes taká skromná dielnička. Nič to však nemení na tom, že ich výrobky sú prenádherné. Modranský vzor, ktorý majú ich výrobky na sebe namaľované, je zapísaný a je súčasťou slovenského kultúrneho dedičstva. Bolo fascinujúce sledovať, ako majster z kôpky hliny vytvoril v priebehu pár minút vázu. Každý výrobok má svoju pečať, číslo a iniciálič bankára, ktorý ho na kruhu vytočil. V Modre sa nevyrábajú len užitkové predmety z keramiky, ale aj keramické ozdôbky na vianočný stromček alebo vajíčka na Veľkú noc. Boli sme sa pozrieť aj priamo v podniku. Tam, kde pod rukami majstrov vznikajú skutočné skvosty z hliny. Vedeli ste, že sa musia vypaliť dvakrát? Najskôr ich majster vytočí na kruhu, potom sa nechajú uschnúť, potom sa vypalia prvýkrát. Následne sa glazúrujú. Po glazúre sa maľujú a po namaľovaní sa opäť vypaľujú, aby keramika získala svoju tvrdosť a odolnosť. Mali sme možnosť vidieť nielen nové pece na vypaľovanie, ale aj tie staré, ktoré dýchajú históriou. Táto návšteva mi dala úplne iný pohľad na hlinu. Už ju nevnímam len takú, akože, ale vidím tam tú pridanú hodnotu človeka, človečiny, ktorá z nej priam dýcha. Tieto prehliadky v Modre môžete zažiť každý víkend medzi 10. a 16. hodinou. A garantujem vám, že neobídete ani tvorivé dielne, pretože si to budete chcieť jednoducho skúsiť. Budete musieť. Dielničky sú vhodné pre všetkých, pre malých aj pre veľkých. Tým najmenším urobia otlačok ručičky alebo nožičky. Vy si vyberiete z polotovarov, všetko vám vysvetlia a pekne si ho namaľujete. Následne si ho môžete vyzdvihnúť buď osobne, alebo vám ho za poštovné vedia poslať. Tu už môžete vidieť naše namaľované výrobky. Tadeáško si namaľoval z Minecraftu Dala a ja som si namaľovala hrnček na kávičku. Čo poviete, podarili sa nám? Napíšte mi dole do komentárov. Určite návštevu v Modre doporučujeme. Ďakujeme, že ste video dopozerali až tu. Budeme sa tešiť za každý váš like a komentár. Najmä Tadeáško má komentár veľmi rád a veľmi rád si číta. A ešte viacej lajky. Presne tak. Takže sa tešíme na ďalšie stretnutie pri novom rodinnom vlogu. Nezabudnite nás sledovať na našich sociálnych sieťach, na Instagrame ako Krkavčia Mater a na Facebooku ako... Vieš? Už mám pre srdce. Už svoje pre srdce.